Takže čo za hráci, tam vás u tretieho dílu z mapy Hills of Slovenia. No a dnešní díle, jak jsem říkal minule, to jsem původně chcel jít robit tu robotu, ale bohužel mi na ňu nevyšel čas. Tak je vlastně siláž, kterou si spravíme dneska. A jak jsem říkal, bude to trošku ináč pojatá siláž. A to z toho důvodu, že nebudeme tu siláž robit rezačku. Protože to by bylo trošku také, dá se povedat, že moc jednoduché. A nemáme na to ani tak, dalo by se povedat, že ne dobrou lištu. Naš tyto pluhy prodám, protože mám lepší už stáhnuté. Také krajší, které se více hodí. No a co se týká rezačky, tak možná někdo se bude smít, ale máme tady něco takového to. Napísané to má 30 koní, ale 25 to v pohodě zvládne. Dokonce by to mělo mít aj prípoj na vlečku, jestli se nemýlím. Má to tady hore, to má pěkně prípojný bod na vlečku. Dáme si to, druhý barev moc není, no nevadí, necháme si takto ve farbách Mengele. Tady ten support si ještě dáme, tak nech to je pěkně oné. Large Bing Girder 360, dáme si tento k té 360. Takže 360 Ursus by měla být tak široké ramena, by měla mít jak 25. Takže zebereme si 25, s tím, že 25 mám ještě jednu do konca. Už vyšla ještě na krajší 25 než tý, co mám. Taká o mnoho krajší. Tady je ta 25. Ta je dokonce i z kabínu. Je v červeném prevedení, je v různých zelených preveniach, ve farbách John Deere, alebo toho modrej barvě. Nevím, či v nějaké barvě se vyráběl Zetor, to pochybujem. Skoro v té červené se vyráběl, potom se vyráběl v zelené. Dále se vyráběl pěkně v modré barvě. No a my si ho dáme, aby se odlišoval od našich Zetorů, které máme modrého a červeného. Jestli se nemýlím. Jeden je modrý, jeden je červený. Tak my si dáme tuto 25 zelené barvy. Ta bude zelená. A budeme to asi mít v barvách John Deere pěkně. To ještě hodím a dám Havoša ven. Takže potom chvilku strpenia. Tak dáme si pěkně, nech je tělo traktora takéto barvy. Aspoň to pěkně pasuje. A dáme mu kabínu, nech trošku lepší vypadá. A nech to větší stroj. No, nastavení motoru tam a nějaký moc veliký rozdíl asi není. Cenovo tam rozdíl je, ale v počtě koní tam rozdíl nevidím ani v kilometrech. Zkusíme ten homemade tuning. Co to je zač? Dobre, vy už všecko vidíte v timelapsi. Takže tady máme jinak toho Zetoríka, 25k, nasedá se zezadu. Měl by být aj animovaný trošku vícej. No a idem se teda vrhnout na samotný timelapse, v kterém si vlastně spravíme samotnou siláž. Tento Zetor bude mít vlastně na starost len rezačku a s druhým Zetorem budem siláž už odvážat.
No, vidíte ramena, skoro sedia, takže paráda. No, my si jdeme teda na tu snáš, čím se to rozkládá. Erkem rozložit rúru, super. No, vlečku si dovezeme. Nevím, kde včili máme, nechá tu, někde jsme ju nechali, nevím ani kde. A to nevadí, my si ho najdeme a brneme se na samotnou siláž. Takže sledujte timelapse. Oh, I could be all it is you need, 'cause we are trying to find a way to feel you. If I could sleep, I'd dream of what we'd be, but I can feel you slip further from me. Oh, it makes it hard to be when you are all that I want, but don't have, and I'll run into the sea, follow this heart that escapes me, it escapes me.
No, takže siláž máme za sebou. Mohli ste si na začátku timelapsu všimnúť, že som musel kúpiť úplne ináčí traktor. Musel som kúpiť až 3011 Zetora. A to z jedného jediného dôvodu. A to z toho dôvodu, že tá rezačka fakticky zežrala všetkých 30 koní. Takže tým pádem, jak som očakával, že 25 to zvládne, tak 25 to bohužel nezvládla. Což ja som s tým nepočítal, že to nezvládne. Skôr som očakával, že ten mod bude tak spravený, že to ešte nejak zvládne, ale bohužel. Což znamená jednu jedinú vec, že tým pádem nám to trošku sa potentovalo a my musíme mať už aj 30 Zetora. S tým, že rozmýšľam dosť nad tým, jestli si nechám aj tie 2,25, alebo si nechám tú novú 25. Což máme tady takúto krásnu novú 25, zelenú aj z kabínu. Byl by to celkom fajn upgrade, že vlastne jo, 25 by nám zostala, ale ono, aj keď sa podívate graficky, tak táto je o dosť lepší spravená než henty 2. Henty 2 majú tak trošku blbie kola spravené. A poviem vám popravde, že keby táto 25 byla hned na začátku série Hills of Slovenia na stáhnutí, tak začínam s túto 25 a ne s týma dvoma. S tým Ačkem, Káčkem. Začal bych prímo s túto 25, s tým, že jednu bych měl z kabínu, druhou bych měl bez kabíny, jednu modrú, druhou červenú, aby byli každá inačí. Alebo bych jezdil len s túto jednu, konkrétne 25. Což by bylo o mnoho rozumnejší, bylo by to pěknější, ale mám už aj henty dvě. Uvidím, možná půjdu preč, možná si ich nechám, ešte uvidím. Ale jak říkám, každopádne táto proste je úplne bombová, táto sa mi brutálne ľúbi, táto 25 výkonovo by mala byť taká istá jak tá Ačko a Káčko, takže tým pádem nejaký veľký rozdíl by tam nemiel byť, což je super. No a sami ste videli, jak dlho trvá siláž, robili sme ju cca od 1 hodiny po obede do 7:30. No, ja včul prestrihnem čas, trošku blbie to síce zní, ale prestrihnem čas na ráno, aby sme my mohli ešte ísť robiť nejakú tú robotu. A konkrétne pôjdeme sa podívať, či majú všetky role dostatek vápna, v prípade, že nemajú, tak ich ešte povápníme a ja potom pôjdem ešte jednu rolu pokultivovať a jednu rolu pôjdem ešte poorať. Aby sme mali tej roboty trošku vícej porobené v tento videu, keď už teda má byť delší o trošku. A najmä keď sa vám táto séria ľúbi, tak chcem vám ponúknuť toho co najvíc v tej sérii. Nech si to proste užijete, tie staré stroje. Pretože všimol som si, že na oldstream jezdím s novým Majorem. Tak si to až tak neužíváte, ale to nevadí. Ja som hodne rád, že sa vám ľúbi táto séria Hills of Slovenia. No a sami rozhodnite do komentára, máte včil možnosť rozhodnúť do komentára, áno, do komentára, nebudem to dávať včil na Instagram, chcel som to dať ešte včil na Instagram, že by ste vy rozhodli na Instagrame, ale vlastne keď vám to včil povím, tak vy sa to dozvíte až vyjde video, takže rozhodnete až v komentároch pod týmto videem, či mám nechať túto 25 Ačko, ktorá je graficky trošku dosť o ničem, a či mám nechať túto 25 Káčko, ktorá je tež, dá sa povedať, že graficky trošku blbe spravená, pretože aj tie kola sú také divné. Alebo
mám nechať podľa vás túto zelenú 25-ku káčko a tricinu Zetora. Nechať len 25-ka zelený a nechať tricítku. Rozhodnite, či hentí dva mám dať preč, alebo niekedy z nich mám nechať. Což ja osobne aj keď sa podívam na ty kola, tak skôrej bych asi nechal tú 25-ku káčko a 30-ku. Dobre, ale nebudem obkecávať, aby sme nekecali dlúho. A robota stála, tak sa hneď pustím do roboty. A nevím, či tento nemá pracovní svietlo. 30-ka má pracovní svietlo, tak z 30-ku bych klidne mohol ísť ešte aj včiu v noci robiť. Což vlastne v timelapse je to celkem jedno, vy stejne timelapse moc neuvidíte, tak či tak. Takže ako dá sa povedať, že môže mít klidne v noci vápniť a prihnojovať. Sa ešte podzývam, či to fakticky funguje, ty pracovné svetlá fungujú, tak to je špeca. Úplne paráda, tak táto 30-ka je veľký pomocník. Táto 25-ka síce nemá pracovní svetla, ale to nevadí. Tu stejne asi do budúcna budem používať skúrej na tú, dá sa povedať, že prepravu a na také veci. A tricinu už budem používať vlastne na takú, dalo by sa povedať, že aj ťažší robotu, kde bude treba vícej koní a kde bude niečo aj ťažšího. A dá sa povedať, že aj pri tých silážach a tak ďalej. No, ale nebudem obkecávať vícej. Krucinál, kde som sa sekel? Niekde som sa sekel. Kde som sa zasekel? Ježiša, ja som sa zasekel od trám. Trošku zajímavé. Trošku zajímavé, že som sa tady akurát takto zaujímavo sekel. A pri tento koleso tam už nemá mieť kolíziu. To je skoro pół metra od kolesa, ešte je kolízia. No nevadí. Nic, každopádne ideme sa vrhnúť na... To mělo byť umelé hnojivo. Si sa nemýlim, naložené. Ne, máme vápno. Takže máme vápno. Ja si ešte skontrolujem, co nemáme povápnené. Takže podzývame na to. Ne, takto. Takto musíme podzývať. Si musím vypiať tady nejaké budovy a také tí ďalšie veci, aby ich videl na role, lebo potom na tí role poráne nevidím. A počka, vlastne stroje môžeme zapäť, jenom budovy by nemieli byť. Takže, co potrebuje vápno? No, troječka potrebuje vápno a jednička to isté. Obidve role potrebujú vápno. Dobre, takže túto noc budeme vlastne vápniť. Takže síce po tmne, ale užite si timelapse a ve videu pokračujeme. That's why I need to hold on to everything I don't know what to say now. I need to hold on to
much more now. I can't hold on to everything. I don't know what to say now. Takže jak jste mohli vidět, tak dneska jsem tady roboty porobil o dost vícej. S tím, že jsme spravili aj kultiváciu. No, jednu robotu jste viděli aj navyše, kterou jsem původně nechcel robit, ale keď už to došlo, tak to došlo. Nevadí. Aspoň jste viděli trošku aj nějakou inačí zaujímavou robotu. Viděli jste vlastně prekládání slámy na vestohu, což vlastně tým pádem jste popredu viděli rameno, které já budem používat na nakládání hnoja do rozmetadla, a zároveň s tím aj budem vlastně nakládat aj slámu do budoucna do krmného voza a tak dále a tak dále. Takže jako už jste trošku viděli popredu něco, co budem používat, protože jsem byl nutený to už použít. No a co víc dodat. Jestli se vám aj tento díl Hills of Slovenia lubil, tak tam hoďte like. Do komentára, jak jsem už říkal, nezapomeňte rozhodnout v komentároch, či mám nechat tento modrý Zetor 25K, který je graficky trošku nedorobený. A či mám nechat tento Zetor 25A, který je taktéž graficky nedorobený. A mám používat tento 25K, který je už aj krajší vymodelovaný. A má aj krajší pneumatiky, má kabínu možnost. Je to o mnoho krajší spravené. A abych používal k tej 25ke tuto 30ku Zetora. Už to není vidět, lebo svícím. Ale jinak to bývá vidět. Takže abych použil tyto dva Zetore a tyto dva Zetore modrý a červený káčko áčko dal preč a nepoužívali už. Rozhodnite vy v komentároch s tým, že dúfam, že sa vám aj sila žľúbila. A jedna taká vec do budúcna, plánujem upgradovať kombajn, takže sa môžete tešiť na nejakú lepšiu mašinu oproti tomu bizónovi. A to z toho dôvodu, že do budúcna mám v pláne, keď sa zadarí, kúpiť aj nejakú ďalší rolu. A to z toho dôvodu, že penízky sa trošku sypú, prachy na to sú, takže ako proč nekúpiť nieco ďalšího. Konkrétne máme tady takéto políčko jedno a máme tady toto políčko. Týto dve role plánujem kúpiť s tým, že na jednej roli máme, co tam máme,
máme tam jačmeň, na druhej máme cukrovú repu. Wow. Cukrovú repu som ešte nevyurával, vyurávač neviem, či máme v takej kubatúre, ale asi skôr by sme kúpili tú pietku. Ukáž, aké na ten pietka. Presa 6000. Tak kúpime pietku. S tým, že pietka má jačmeň, desítka má pšenicu. No a asi skorej kúpim tieto dve a bude to lepší. Takže ja to môžem klidne aj včilek kúpiť. Tak šup. A do budúcna musíme teda upgradeovať ten kombajn, aby sme mali niečo lepšího. S tým, že co sa týka ešte tej sejby, tak vy ste byli zvedaví, co budem používať na síti. A víte co, nechajte sa prekvapiť. To už uvidíte v ďalším díli. Takže ešte raz, komu sa ti ľúbil, hoďte like, doste nový na mojem YouTube kanáli, tak nezabudnite kliknúť na odoberať a kliknúť na zvoneček, aby vám neuteklo žiadne nové video, či už to z Hills of Slovenia, alebo z Old Stream Farm mapy, alebo ze série DayZ Stand Alone, alebo možná aj z série SNURUNNERa, nakoľko dneska, keď vidívate toto video, tak vlastne SNURUNNER je už venku, takže vy už budete možnosť mať aj vidieť z mojho pohľadu tú hru. Takže nezabudnite odebírat, do mene sledujte na Instagrame, Instagram máte v popise, hoďte follow, dávam tam fotky RC modelu, ktoré upravujem, čiže RC model, ktorý používam ja na natáčaní, Nissan Patrol a RC model, ktorý vlastní pani Záhoráková, čiže Jeepa Cherokeeho. No a keď už říkam o tej pani Záhorákovej, do nesledujete pani Záhorákovú na YouTube, tak link máte v popise a takisto aj Instagram pani Záhorákovej máte v popise. Takže biežte tam hodiť follow aj mne, aj pani Záhorákovej a biežte hodiť pani Záhorákovej odbier. No a co víc dodať, miejte sa a uvidíme sa pri nejakém ďalším videu. Čau čau a dobrú noc. Jestli to díváte večer, tak jak ja, keď toto sem donatáčal.